Čaute, čaute. Tak nachádzame sa v prístave Anilao v rezorte Isla. Ako vidíte, vlaje tu slovenská zástava. Pozrite sa, dneska teraz je 6 hodín ráno, takže veľa ľudí ešte spí, ale niektoré deti už sa tu kúpu v mori. Takéto tu je okolie. A to je ten náš rezort, kde sme spali jednu noc. Sú tu aj skútre vodné na prenájom, majú tam vzadu aj veľký čln. A takto to vyzerá. Je to celý uzavretý rezort, takže nikto sa sem ani v noci nedostane, lebo všetko je pozamykané. Vzadu tam majú aj reštauráciu, momentálne je zavretá, ale keďže my už teraz odchádzame na ostrov Tingloj, lebo za chvíľočku nám ide loď, tak sa tu asi dneska nenajeme. Takže takto toto krásne vyzerá. Pozrite sa na ten palm. Oi, are you okay? Yes, I'm okay.